Dychová hudba Rubín pochádza zo záhoráckeho mesta Skalica a rozdáva ľuďom radosť už takmer polstoročie. Ich tvorba je prepojená naprieč celým Československom, hlavne vďaka TV Šláger, kde sa hudobníci po prvýkrát predstavili v roku 2012. Rubín môžete zažiť na koncertoch, hodoch, plesoch, mestských či obecných slávnostiach, firemných večierkoch a iných kultúrno-spoločenských akciách. Každý rok sa členovia tejto dychovej hudby zapájajú do súťaže Zlatý šláger a tento rok to bolo dokonca s trojicou skladieb. Dve vlastné a jedna bola spoločná s manželmi Osičkovými. Dychová hudba Rubín opäť v našom kasíne. Úvod dnešného dielu, ako ste počuli, patrí dychovej hudbe Rubín a ja verím, milí priatelia, že vás dobre naladia, roztancujú, rozospievajú tak, ako to oni vedia. Vítam medzi nami dychovú hudbu Rubín.